Ako dlho si ju vedela, že Alenka niečo takéto plánuje? No, myslím, že spomínam si na ten obed spoločný pred 2 mesiacmi, keď mi oznámila, že bude organizovať niečo takéto, kedy musím sa priznať, že som sa zasmiala a povedala, keďže viem, aká je perfekcionistka, tak som povedala, že to absolútne nemôže stihnúť. A musím povedať iba, že wow. Ja si myslím, že takáto akcia na Slovensku sa dlho neudiala. Ako sa ti spolupracuje s Alenkou? Lebo vy ste vlastne otvorili spoločný biznis, predtým ste boli dlhé roky kamarátky. Zmenilo to niečo na vašom kamarátstve? Práve že naopak. My sme začali viac ako biznis partnerky a za tých 8 rokov, čo sme spolu, sa to prehlbilo do kamarátstva. Ja si myslím, že tento model je vždy úspešnejší ako naopak. Ty si v tejto beauty sfére spoločne s Ali. Mňa by zaujímalo, či máš možno aj nejaké svoje tajné beauty vychytávky. Nemusí to byť konkrétne nejaký daný krém ani sérum, možno niečo, čo robíš ako rannú rutinu, možno nejaké doplnky stravy, vitamíny. Andrejka Verešová mi spomínala, že ona pije rada teplú vodu s citrónom, možno niečo takéto, čo by si odporúčila a nedáš na to dopustiť? Tak možno, že taký iba keď potrebujú niekto, že nejaký typ, ktorý má každý doma, tak je to ľad. Pre mňa akože ľadová kocka, keď je vyrážka, kruhy, opuch, tak je najviac. A potom už sú to taký vyšší level longevity. Ja nedám dopustiť na IV terapiu NAD+. Takže to je, myslím si, že momentálne taký aj trend vo svete. A cítim, že to moje telo regeneruje znútra, bunky. Mám pocit, že som omladnutá. Si, úplne. Ďakujem. Aký je podľa teba ideál krásy? Podľa mňa žiadny ideál krásy neexistuje. Každá sme nejakým spôsobom krásna a autenticita, tá sebevlastná je podľa mňa presne ten ideál krásy. Mne sa veľmi na tebe páči to, že ty sa netajíš absolútne tým, ako si dopomáhaš k tomu, aby sa cítila lepšie, aby si sa cítila krajšie. Stretávaš sa aj s nejakými negatívnymi komentármi na svojich sociálnych sieťach ohľadom tvojich úprav? Toto je u mňa taký podľa mňa paradox, alebo ja milujem moju komunitu ľudí okolo mňa. Nikdy som žiadny hejt nemala a musím si zaklopať, že ďakujem veľmi pekne, že nikto z mojich aspoň followerov, alebo kde komentuje niekto niečo, nikdy mi hejt nedáva, skôr majú otázky, že čo a ako a koľko a kde a u koho. Ja si myslím, že to robíš aj veľmi prirodzene, pretože poznáme sa už pár rokov, tvoja tvár sa nejako úplne výrazne nemení, iba si dopomáš k tomu, aby si možno stále vyzerala čerstvo a fresh. Aké sú tvoje rady možno pre ženy, ktoré sa necítia, alebo aká je možno rada tvoja, ak sa ty necítiš práve najlepšie alebo najkrásnejšie, čo ti k tomu dopomáha, aby si ten deň zmenila na to, že toto som ja, teraz sa budem cítiť dobre? Jedna vec, keď nemám po ruke sprchu alebo vaňu, tak normálne pre mňa je, že osprchovať sa a zmyť zo seba všetko, dať sa do krásnej vône a byť iba sama so sebou, tak určite hudba. A máš aj nejaké možno rituály, ktoré robíš, či už pred spaním alebo ráno, keď sa zobudíš, ale sú to také tie beauty rituály, nemyslím tým, že si nanesieš krém alebo sérum, možno také tie skôr zdraviu prospešné, ktoré potom neskôr je vidno aj na tej fyzickej stránke? Neviem, či je to zdraviu prospešné, ale odličujem sa so sluchátkami v ušiach a urobím si taký sama 5-10 minútový proste rituál, že sa odlíčim, akože to je u mňa, že v prvom rade. Ja hoci, aj keby som o 7 ráno prišla domov, tak proste odličenie je pre mňa číslo 1, pretože vtedy tá tvár aj oči, a hlavne ja mám šošovky, takže ja sa odličiť musím, trpí a ani krém si nemusím dať, ale odličiť sa určite musím a tá hudba, neviem aký, či mám nejaký vôbec rituál, masky, samozrejme toto všetko, čo teraz fičí, tak akože aj ja som influencnutá týmto svetom, ale čo možno je za mňa veľmi dobrá vec, je tá guaša. Milujem ten kameň a dokonca aj nepoužívam ho len na tvár, ale používam ho aj na telo a presne ten istý, takže to je taká pre mňa vychytávka, ktorú si schováme do kabelky, keď hoci kde idem na dlhšie ako jeden deň. Magdi, aký je pre teba ideál krásy? Pre mňa ideál krásy je prírodzená krása, to akože v prvom rade.
a tá osoba musí vstúpiť do miestnosti a musí mať takú tú pozitívnu, príjemnú auru, aj keď prehovorí, tak taký ten pokoj, kľud, to je pre mňa ideál krásy asi. Celý večer sa vlastne nesie aj v takom tom, nielen o tej kráse, ale aj v takej tej longevity, ako to Alenka rada spomína. Čo ty robíš pre to, aby si mala ten život dobrý, dlhý, zdravý? Ja veľa športujem, to je akože pre mňa alfa omega. A potom môžeme byť radi, že my žijeme v takejto dobe, aké žijeme a máme rôzne tieto neinvazívne zákroky, ktoré tak nám dopomáhajú starnúť pomalšie a s gráciou. Že stále je tam tá prírodzenosť, tá pleť sa vyživuje, že sa o tú pleť ako keby nejakým spôsobom staráme a pekne na tom stávame. Takže toto je bónus našej doby asi, že to môžeme my využívať. Krása nie je len tá fyzická, ale aj to naše vnútorné zdravie. Daj našim divákom nejaké tvoje napríklad 3 obľúbené tipy a triky, možno ako začínaš svoje ráno, alebo čo rada používaš? Pre lepší deň. Určite veľmi pomáha napríklad manifestácia, ale ja ráno, keď sa zobudím, tak ja si tak poviem, že dnes budem mať pekný deň, nech ma čaká čokoľvek a ako náhle mám trebárs niečo možno troška stresujúce, tak si poviem, že nejde o nič. A to prichádza asi aj s vekom, že menej riešiš a viac sa sústredíš na tie pekné veci a hľadáš tie pozitívne veci a tie, ktoré ťa možno nejakým spôsobom stresujú, tak ako keby potlačaš. Takže asi to, že mať viac v živote takého kľudu a sústrediť sa na to dobré a to pozitívne. Ďakujem veľmi krásne.